Tak ja som samozrejme rád, že sme vyhrali z toho dôvodu, že sme skutočne hrali proti mužstvu, ktoré nie je náhodou na prvom mieste, to musím úprimne povedať. Sťažili nám tú situáciu veľmi, áno, to znamená, sme skutočne museli vyvinúť veľké úsilie, aby sme vyhrali a boli na nás skutočne dobre pripravení a brzdili nám tú kombinačnú hru. Som rád, že sme sa presadili vo vzduchu, že sme dali tie 2 góly a si myslím, že aj tie ďalšie šance, ktoré sme mali, tak to víťazstvo sme si zaslúžili. Ale aj z toho dôvodu, že my sme mali pre zápasom veľké problémy, okrem zlomenej ruky Chmelička, mali žalúdočné problémy a teploty, Perútka ten vypadol úplne z mužstva, Štvrtníček mal problémy, Nemčický mal problémy, Kubáň mal problémy so žalúdkom a Štvrtníčka som spomenul. 4 boli ešte jeden, to znamená, vďaka lekárovi a Masarovi si myslím, že dali ich dokopy a Psohlavec mal ešte problémy so žalúdkom. Ano? To znamená, vracali a niektorí mali aj ľahké teploty, takže som rád, že sme tento zápas vyhrali a bol by som rád, keby sa aj nám podarila taká séria, ako sa podarila Čáslav, 5 zápasov bez straty body, si myslím, že je to obdivuhodné a skutočne ja gratulujem trénerovi, že má ozaj dobré mužstvo. A ďakujem samozrejme aj našim fanúškom, ktorí nás podporili v tom, že sme ten tlak vystupňovali, sa nám podarilo dať tie 2 góly. Ja som im povedal, že sa musia revanšovať za ten slabý výkon v Hulíne, áno. Ale vidíte, jak to je. Ja som myslel, že v Česku hráči majú ináčí prístup k futbalu, ale žiaľ, sme Čechoslováci. Ja som myslel, že to je na Slovensku, ale to je v Čechách. Vidíme to na vypadnutí niektorých prvoligových mužstiev. Nemyslíme na Slovácku. Znamená to podceňovanie a jednoducho na pol plynu ísť do pohára. Další dotaz. Tak ťažko. To dnešní hráči, ty si z toho veľkú hlavu nerobia. Bylo hodně dusno po Hulínu? Tak určite. Ako to sa nemôžeme prezentovať takto jednoznačne. My sa potrebujeme prezentovať tak ako dneska. To je ich práca, ich zamestnanie a nemôžu predsa raz dobre hrať, raz zle. To není profesionálny prístup, tak by som povedal. Dneska jste dal šanci z té Skalovy od začátku, Psohlavcovi splnili to, co očekávali, nebyl od začátku na hřišti třeba Berger, že ta výměna... Tak áno, tak Honzo Berger dostal predtým šance od začiatku, ako zatiaľ tie jeho výkony sú není, ale je to nový hráč, ktorý sa potrebuje aj adaptovať a tak ďalej. To znamená, zo začiatku nehral Psohlavec, teraz sa postupne tam dostáva, takže oni musia mať len trošku trpezlivosť, dostanú všetci šancu, len to musia ukázať, že patria na to ihrisko. Ale se Skalou s Psohlavcem jste byl dneska spokojený. Tak s Skala určite, ako Psohlavec dal gól a to od neho chceme, aby dal gól. Samozrejme ešte úplnej spokojnosti je ďaleko. To bolo z dôvodu, Krče chytali. Hrotek nemal tie žalúdočné problémy. A ja si myslím, že niečo máme v kabíne. Lebo predtým to mal Filipský, mal to Kováš, áno, to znamená to, mali to obidvaja moji trenéri a viete, niečo je vo vzduchu podľa mňa. Najmete deratizátora? Jedine, no. Ešte nemali dobre. ešte nevykysol. Nie, ale tak. Ale to by bolo špatné z burčáku. To by mali drahý burčák.